Čo tu striekaš, ukáž? Krosnú neter? To je šlapka z Iránu. Ponukový list strieka. Si veľmi empatický typ, to sa mi na tebe páči. Máme zastúpenie na Slovensku, vieš? Počul som o tebe, že si veľký talent. Je to pravda? To je nejaká blbosť. To je nejaká blbosť, že? To sa tak hovorí. No ja už som to počul, ale sám uznáš, že to nemôže byť pravda, vieš. A ja mám vysoký level sebareflexie, takže si uznávam, že som úplný kreter. Ja mám zase vysoký tlak, kámo. Tak, čiže na začiatku to vyzerá úplne strašne, vieš. Nikto to tam nevidí, iba ja. Díky za rozhovor. Takže vravíš, že nemáš veľký talent, hej? Nie, veď pozrieme. Ty si taký skromný chlapec. Jovina? No, tak ale tento Ivo, nechcel by som ja vedieť takto maľovať. Takže už iba astrofetkepom robíš? No nemám čas už, vieš. Nemáš čas? Nemám čas. Času, peniaze. No už nemám kam.